Budeme rozprávať ďalej o ďalšom z tých kameňov, ktoré nám Panna Mária dáva v Medžugorí, a tým je Najsvätejšia Eucharistia. Prečo príjmať Eucharistiu? Ako ju príjmať? Ako Ježiša vyzdvihovať Eucharistii? Aj počas exorcizmov nám Boh ukazoval, že ak on je prítomný viditeľným spôsobom, tak aj tie exorcizmy sú oveľa účinnejšie a tí posadnutí sužovaní menej trpia a démon menej vystraja. Keď sme začínali tak klasicky, tými modlitbami. Exorcizovali sme, vyháňali sme, ako sme vedeli, tak sme robili. Asi raz tak pamätám, že otec Elias Vela, tak raz, ktorého sme tak pozvali ku nám, tak vravo, že skúste aj Eucharistiu vyložiť. Že budú menej vystrajať a pomôže to aj tým vašim. A naozaj tak bolo, že keď sme teda vystavili sviatosť oltárnu a bolo zjavné, že sa to démonovi nepáči. Jednak či už sám začal teda manifestovať, začali tí posadnutí hneď vrčať, nespokojní s tým, že je tam eucharistický Kristus. Ale z druhej strany bolo zjavné, že prestali také nejaké až viditeľné nejaké také tie prejavy, že ako keby ich to tak spútalo, zviazalo tých démonov, že nemohli tak vyskakovať, tak sa demonštrovať, ako sami chceli. Jedným z takých najväčších zážitkov bolo aj to, keď zaiste viete, že niekedy sú tí posadnutí takí silní, hoď sa jedná o tenké dievčatá, s ktorými by ste inokedy nemali, ak sa hovorí, žiaden problém, ale niekedy, keď sú posadnuté, tak musia aj 4, aj 5 chlapi držať, a každý drží len jednu ruku alebo jednu nohu a majú čo robiť, aby udržali nejaké dievčatko, ktoré je posadnuté. A je to teda nepríjemné aj pre tú dievčinu, hej, pretože keď sa tam stále myká v kuse, hej, to všetko ju tam bolí. Aj pre tých oni musia byť stále v strehu, pretože už keď si myslia, že už je všetko v poriadku, že sa už netrasie, že už je na pokoji a oni tak poľavia, hej, že už leží spokojne, ona v tej sekunde vytrieli, da kde začne utekať, alebo ju treba potom naháňať, alebo zase čo si začne robiť zle, alebo ubližovať sebe, alebo iným, takže v kuse musia byť strehu, je to veľmi vyčerpávajúce a vždy tam museli chodiť, hej, z modlitebného týmu. Nie každý sužovaný mal svoj vlastný sprievod, ktorý by sa o tieto veci staral, takže sme to museli zabezpečovať my. No a potom pri jednom takomto modlitebnom stretnutí sme boli svedkami toho, že jeden chlapík tak zobral a toho posadnutého otočil z chrbta na brucho, otočil ho k smerom ku Eucharistii, rozťahol ruky do tvaru kríža a ten posadnutý zrazu bez toho, že by ho niekto držal, ostal tak. Len bolo vidno, jak tými rukami škriabe, ako keby chcel sa zaprieť a nemôže nič urobiť. Prestali ho držať a on takto tam ostal stať. No a tí moji z modlitebného týmu hovoria, či by sme to mohli aj my takto vyskúšať. Môžem, že samozrejme. A naozaj to takto fungovalo a nebolo treba kolo toho nejakých ďalších 4-5, ktorí by takú posadnutú osobu držali a tak si hovorili, že prečo sme to nevedeli skôr. Sme sa toľko trápili a stačilo toho človeka z chrbta dať na brucho, do tvaru kríža, otočiť smerom ku Eucharistii a on sa z miesta ani len nepohol. Sám Ježiš ho tam spútal a ten posadnutý sa nepohol. To sú také zážitky, ktoré keď to vidíte v skutočnosti, v reáli, tak si uvedomujete, že aké sú niektoré veci veľmi jednoduché, keď o nich vieme. A my sa môžeme trápiť roky a výsledky sú, jak sa hovorí, že bezzube. Keď som aj viackrát počúval, či prednášky otca Dominika Chmielovského, alebo som čítal denníček svätej sestry Faustiny, veľakrát tam napríklad píše o modlitbe takto, v
takomto tvare. Ja som vždy bol taký trošku hamblivý, alebo teda nikdy som nechcel byť nejakým, že stredobodom pozornosti, a preto takéto prejavy modlitby sa mi zdali byť také trošku, no, príliš excentrické a príliš charizmatické, či neviem, aké som to takéto neuznával. A proste prinútiť seba samého, že som sa ja takto modlil pred ľuďmi, tak to bolo pre mňa také, že fakt prekonať seba samého. Ale keď som čítal ten denníček, a to tam bolo napísané, že Ježiš povedal Faustine, že keď sa takto modlíš, Boh na teba pozerá nie ako na človeka, ale Boh v tebe vidí syna Ježiša Krista, ktorý takto zomrel na dreve kríža. A práve preto ti odpustí tvoje hriechy, práve preto vypočuje tvoju modlitbu. A potom som čítal, že takáto modlitba v tvare kríža, že to není len Faustina, ale že tam je Brigita Švédska, kopec iných svätých, veľkých svetcov, mystikov. Tak som si povedal, že no určite je to pravda, keď sa takto veľkí svetci modlili. Ako nemám problém sa modliť na zemi, v prachu zeme, takto. A ideálne, keď ma nikto nevidí. Ale prekonať seba samého a modliť sa takto, bol pre mňa problém. Ale keď som prekonal takú tú vnútornú hamblivosť alebo strach a som sa začal aj takto modliť, tak tedy vlastne cítil som, že dosť, že Duch Svätý ma naplňuje a z druhej strany som len počul za sebou, hej, tie zvuky tých posadnutých, jak začali škrípať a kričať. A bolo vidno, že tá modlitba má veľkú silu, že sa nepáči démonom. Raz som vykonal jeden exorcizmus a už, jak sa hovorí, ten démon ani na tie príkazy nereagoval a nedalo sa s tým ďalej pohnúť. A tak som si vlastne povedal, no tak čo ďalej? Ľahol som si na zem v tvare kríža a potichučky som sa v duchu začal modliť za toho človeka. A ten démon začal vykrikovať. Prestaň, čo to robíš? Kto ti to povedal? Kto ťa to naučil? Odkiaľ o tom vieš? Tak som si uvedomil, že akú silu má táto modlitba. Akú silu má modlitba, keď sa modlíš v tvare kríža a ešte k tomu, keď sa modlíš pred Eucharistiou, pred Ježišom, pred Kristom. V mnohom môžem povedať, že znie to takto paradoxne, ale niekedy nás práve ten démon naučil, ako sa máme modliť. Lebo sme videli tie reakcie, že čo sa mu nepáči. Keď sme sa modlili modlitbu Anjela svätými, o môj Bože, verím v teba, kláňam sa ti, dúfam v teba, milujem ťa. Jak sme sa ju dakedy modlili? No tak jak všetci. Odrecitovali sme to bez toho, že sme sa nad tým zamýšľali. O môj Bože, verím v teba, kláňam sa ti, dúfam v teba, milujem ťa. Ale raz som tak stichol, jasne, že všetci išli ďalej a ja som sa tam, kde bolo napísané kláňam sa ti, som sa poklonil až po zem. Boli sme predsa pred Eucharistiou. Kľačali sme na kolenách, tak keď čo si hovorím, nech nielen ústa vyznávajú, ale nech srdce takisto sa zapája do modlitby a to, čo rozumom alebo slovami vyznávam, nech aj konám. Každé slovo, každé gesto, ktoré konám, má predsa svoj význam. A ak to gesto, ktoré konám, alebo len hovorím a nekonám tak, tak jednoducho to stráca svoj zmysel. Tak som sa vlastne poklonil až po zem, ľudia išli samozrejme ďalej, ale ja som čakal. Oni chvíľu išli ďalej, potom spozornili, že ja stále kľačím a že som ticho, no tak aj oni ako si tak zneisteli a prestali sa modliť. A ja som teda potom pokračoval ďalej v tej modlitbe. Kláňam sa ti, dúfam v teba, milujem ťa, prosím o odpustenie pre tých, ktorí neveria v teba, nekláňajú sa ti, nedúfajú v teba, nemilujú ťa. A znova, keď tej modlitbe došlo k tomu, že kláňam sa ti, tak znova som zastavil sa, uklonil som sa. A vtedy zopár ľudí sa pridalo ku mňa, tiež sa poklonilo. Hlavne tí, ktorí boli mimo lavíc, tak ty si tiež kľakli a jednoducho sklonili svoje hlavy až na zem. A vtedy sa zozadu začalo ozývať také chrčanie, také nenávistné prejavy tých zlých duchov. A vtedy aj ďalší ľudia si vystúpili z lavice do uličky a tiež sklonili svoje hlavy. A to chrčanie a tie prejavy zlých duchov ešte vzrastali.
Nikomu sme nič v tom chráme nerozprávali, ani slovkom som nič nepovedal. Všetci, ktorí boli v chráme, vystúpili z lavice, tí, ktorí nemohli vystúpiť, tak sklonili hlavy, ako len mohli. A celý chrám bol pred Kristom v adorácii na kolenách, a len zozadu bolo počuť, jak tí demoni škripu s zubami, jak nadávajú. V chráme bolo tak ticho, že by ste muchu počuli, keby tam preletela. A po krátkej chvíľke toto vrčanie, toto chrčanie, tieto manifestácie týchto zlých duchov úplne prestali, úplne stichli. Od toho času tí ľudia, ktorí tam boli, pri tejto modlitbe vždy spozornili, vždy stíšili, vždy sa sklonili a vždy sa ju modlili takýmto spôsobom. Pardon, že vás prerušu, oče, ja jenom bych chtěla říct, za prvé, prosím vás, kdybyste se vypli vyzvánění na svých mobilech v průběhu této duchovní obnovy, ať nás to neruší. A za druhé, už tady přišel otec, který bude zpovídat a bude to tam vzadu za tou palmou v zákristí, tak kdo chcete, tak můžete tam. Děkuji. A ještě další kněz, ten bude zpovídat tady za tím plátnem, takže se můžete nachystat. Takže aj takéto modlitby v prítomnosti týchto posadnutých súžovaných osôb nás veľmi dobre učili tomu, že ako sa vlastne máme modliť. Je to taký paradoxné, viete, že keď prišiel anjel do Fatimy a naučil deti sa takto modliť, no koľko ľudí vypočulo toho anjela? Alebo ako rýchlo sme zabudli na toto svedectvo svätého archanjela Michala, ktorý deti vo Fatime naučil aj prijímať Eucharistiu pokľačiačky aj priamo do úst. Lebo takto vlastne anjel dal deťom sväté prijímanie. Ukázal, ako sa to má robiť správne, ako je to najlepšie, najdôstojnejšie, najkrajšie, najvhodnejšie. Nehovorím, že iné spôsoby nie sú platné v cirkvi, tak ako ich cirkev ustanovila, tak budú vždy platné, ale vždy môžeme, jak sa hovorí, urobiť čosi viac. Vždy môžeš urobiť čosi lepšie, krajšie, dokonalejšie, svetejšie. Katarína Emerichová hovorí, že nie je jedno, ako kňazi slúžia svetu omšu. Môžeme odslúžiť za 15 minút, a tak to povie, ja aj za 10 minút odslúžim svetu omšu. Môžeme, samozrejme sa naháňa, že kto rýchlejšie, ale myslím, že zmyslom není to, že by sme čo najrýchlejšie odslúžili omšu, ale aby sme ju precítili, aby sme ju prežili, aby sme mali duchovný užitok. Keď sa pozrieme na Pátra Pia, že častokrát tú omšu slúžil aj 2 hodiny, aj 3 hodiny, a tam predsa ľudia prichádzali vo veľkých množstvách, nie kvôli tej dĺžke tej omše, ale kvôli tomu, že cítili, že ju mimoriadnym spôsobom prežíva. Cítili, že z toho Pátra Pia, že vychádza duchovná sila, že je naozaj zjednotený s tým Kristom, že je naozaj to, čo hovorí, že aj prežíva. Takže aj keď aj jedna omša, aj tá 10-minútová je platná, aj tá dvojhodinová je platná. Ale z niektorej, možno, že ľudia odídu iba taký, možno, že nenaplnený, a z druhej strany, hej, odídu s nejakým takým, doslova, že uvoľnením, oslobodením, naplneným srdcom, veľkou radosťou. Ale nech by to bolo akokoľvek, proste vždy počas svätej omše tam môžeme stretnúť živého Krista v najsvätejšej Eucharistii. A to je podstatné, to je dôležité. Keď sme pred niekoľkými rokmi robili púť k Terezii Neumannovej, tak sme išli aj cez Orlické hory, aby sme navštívili vašu českú mističku Aničku Tománovú, ktorej proces blahorečenia sa tiež započal. A keď sme tam boli, tak sme sa dozvedeli tiež o jednom človekovi, ja vám teraz meno neviem povedať. Viem, že to bol pôvodom Slovák, bol hudobný skladateľ, ktorý mal také mystické javy. Ako Jaroslav? Vodrášek. Takže Jaroslav Vodrášek. Vondráška. Je tu na ozvena. Men už viete, no a prečo je dôležitý ten človek? On, keď sa narodil, keď si dobre pamätám ten príbeh, tak bol z evanjelickej rodiny. A raz išiel so svojím otcom po meste,
tak možno, že my pred chvíľočkou takde z obeda alebo z kávy a vonku bola katolická procesia s monštranciou, teda s eucharistickým Kristom, tak ako my dneska večer pôjdeme. A on ako dieťa, keď sa pozeral do tej monštrancie, tak videl, že žiari, svieti, vychádza z nej svetlo. A on to povedal svojmu otcovi, ale otec povedal si, že no tak svieti, tak je slnko, svetlo, tá monštrancia je pozlatená, tak sa to asi odráža. Nevenoval žiadnu pozornosť tomu, čo mu hovorí jeho dieťa. A on hovorí, ale ono to svieti. Hej, hej, svieti, svieti. Chlapcovi to nedalo a keď boli doma, tak hovorí otcovi, že urob mi to tú tam monštranciu, neviem, jak to tam vtedy nazval ako dieťa. No tak otec hovorí, na čo tebe, evanjelickému chlapcovi, hej, monštranciu, ale aby sa mal s tým chlapec hrať, tak mu urobil takú z kartóna, mu to tam vystrihol, urobil, namaľoval. Ale chlapec hovorí, ale to vôbec nesvieti. Ja nechcem takú, to nesvieti. Ja chcem takú, jak včera, tá svietila. Ale otec tomu nevenoval pozornosť. Chlapec trošku vyrastol a on chodil z chrámu do chrámu, pretože hľadal to svetlo. Pretože hľadal, že kde tá Eucharistia svieti. A on zistil jednu vec, že nie vo všetkých chrámoch svieti. Všimol si, že v katolických chrámoch svieti, a v tých evanjelických nesvieti. Všimol si, že tam je teda prítomný Kristus, tej Eucharistii, reálne prítomný. A preto, aby mohol byť blízko Eucharistie, tak sa snažil tam dostať za každú cenu. Najprv chodil do chrámu, ale zistil, že chrám tí nešťastní katolíci v kuse zatvárajú. Pomodlite sa, omša skončia, domov, hajde. A on tam chcel byť. Pri tom svetle, ktorého tak fascinovalo, ktorého prenikalo, ktorého naplňovalo, ktorého priťahovalo. Potom zistil, že sú takí ľudia, ktorí majú kľúče od chrámu. Cerkovník, sakristián, kostolnička, organista. A dokonca ten organista si tam môže prísť kedykoľvek a zahrať. Tento chlapec nemal žiadnu školu, on sa sám naučil hrať na orgáne, aby mohol hrať na svätej omši. Aby mohol byť v chráme pri tom svetle, aby mohol byť blízko tohoto svetla, aj vtedy, keď je chrám zatvorený. Dokonca mu Boh dal taký zvláštny dar, že hoci nemal žiadne nejaké školy, konzervatória, dokázal tak perfektne hrať, že ešte z bývalého socialistického Československa bol ako jediný, mu dovolili odísť aj do, proste, na západ, aby tam zastupoval Československo, pretože bol takýto hudobný virtuóz, obrovský talent. No a aj vďaka takejto jednej ceste zažil ďalší mimoriadny jav. Keď išiel tým vlakom, išli cez polia, cez lesy, cez lúky, naraz obrovské svetlo. Teraz pozerá, on už videl, že to svetlo není od slnka, že to je akési iné svetlo. Veď on to už zažil toľkokrát. A preto hneď beha po tom vlaku a pozerá, kto svietil, alebo čo tu svietilo. Ale nenašiel nikoho nič. Ale vedel, že tým smerom stadiaľ vychádzalo takéto svetlo. Vystúpil na najbližšej stanici a potom sa vydal tým smerom, odkiaľ prichádzalo toto svetlo. Prišiel do dediny, kde vlastne žila tá Terezia Neumannová, veľká nemecká mystička, stigmatizovaná žena. Viac ako 50 rokov, nie 50 rokov, to bola Marta Robinová, 51 rokov, ale Terezia Neumannová, no teraz neviem koľko rokov, Katarína Emerichová 30 rokov, Marta Robinová 51 rokov, no neviem, koľko Terezia Neumannová žila len z Eucharistie, ale vlastne viem, že tá krv s stygiem, to nešla, že iba trošičku, ale proste to sa valila tá krv z nej. To úplne, keď pozriete fotky na internet, tak vlastne obrovské množstva krvi, ktoré z nej vychádzali z tých rán, z tých stygiem. No a tento vlastne hudobník, tento skladateľ, keď prišiel tejto dediny, tak videl zástupy ľudí, ktoré tam čakali, aby sa s ňou mohli stretnúť. Obrovské rady a tí ľudia mu povedali, že milý môj, dneska sa už ku nej nedostaneš. My tu čakáme 3 hodiny a ešte ďalšie 3 budeme a je zrejme, že nás dneska Terezia nepríjme, pretože nás tu strašne veľa. Môže sa otočiť aj zrovno domov.
Ale v tom momente, ako mu to rozprávali, stalo sa čosi neočakávané, dvere na dome sa otvorili, vyšla Terezia Neumannová, namerila si to rovno k nemu, vyobímali sa, ako keby sa poznali od začiatku svojho života a s ním odišla preč a všetky nechala tam. Už nikto iný nebol dôležitý ani zaujímavý. Títo dvaja, jeden z západného sveta, druhý tu nás z Československa, oni dvaja sa hneď stretli a hneď sa spoznali, pretože čosi iné vnútorné, duchovné ich spájalo, také, čo nikto iný si nevedel nejakým spôsobom vysvetliť. A mali si čo povedať. Nikto nevie, o čom sa rozprávali, a rozprávali sa veľmi dlho. V ten deň už naozaj nikoho Terezia nepríjmala. On pokračoval na koncert, ale všetci si pamätajú na toto ich takéto mimoriadne stretnutie dvoch veľkých mystikov a v istom zmysle aj svetcov, ktorí videli, že to svetlo, ktoré vychádza z Eucharistie, je naozaj mimoriadne, neskutočné, že to je živý Kristus, ktorý je prítomný medzi nami v Najsvätejšej Eucharistii. A tento skladateľ, on vlastne pozoroval, tým akože bol organista, tak vždy mal jednu takú zaujímavú vec. On potom prestal hrať a nechal, nech ľudia spievajú, a on z toho chóru, keď bol moment svätého príjmania, keď kňazi dávali to príjmanie, tak hovorí, že vždy potom prestal hrať a išiel pozerať a ho to fascinovalo, keď videl, že kňaz z toho kalicha, v ktorom bola Eucharistia, rozdával to sväté príjmanie. Ten kalich žiaril, bol nádherný, plný svetla. A každému, komu dal Eucharistiu, ako keby zapalil lampášom to svetlo v tom človeku. Aj ten človek žiaril. A hovorí, od svätého príjmania tí ľudia odchádzali a žiarili takým vnútorným svetlom. A hovorí, bolo to fascinujúce, on z vrchu z choru pozeral, ako zástup ľudí, ktorí prichádzali zhasnutí, tmaví, a v momente, kedy im dal kňaz sväté príjmanie, tak sa zapalili vnútorným svetlom a odchádzali žiariví a chrám sa zaplňoval svetlom a celý žiaril. A hovorí, úplne ho to fascinovalo. A to bolo počas každej jednej sväté omše. Potom však zistil a videl aj to, že nie všetci ľudia, ktorí vychádzali z chrámu, akoby to svetlo dokázali preniesť aj za chrám. Niektorí zhasínali hneď za chrámom. A niektorí odchádzali do mesta a žiarili a prežiarovali ulice tohoto sveta. To je jeho pohľad, jeho vizia, jeho videnie, jeho skúsenosť. Ale z druhej strany, keď pozrieme aj na to, čo hovoria iní svetci, tak zistíme, že to naozaj pravda. Že to naozaj pravda. Ježíš svätej sestre Faustine z jednej strany hovorí, že je mimoriadne rád, keď môže byť v jej srdci, že dokonca môže si odpočinúť v srdci svätej sestry Faustiny, ako nie ide s veľkou radosťou, pretože to je srdce je čisté, srdce, ktoré prijíma Pána a Ježiš v ňom rád prebýva. A z druhej strany hovorí, že do srdc niektorých ľudí ide ako do žalára. Že tam musí ísť, lebo ho tam kňaz pošle. Ale nemôže tam dlho zotrvávať. To sú ľudia, ktorí žijú v ťažkých hriechoch, v pýche, v nečistote, ktorí nevyznávajú svoje hriechy, ktorí častokrát možno aj svetokrádež neprijímajú. Ježiš hovorí, že vchádza tam s veľkým odporom, doslova na silu, ako keby do žalára. Lebo ľudia nehodne prijímajú. Možno ste videli aj vy na Facebooku alebo na internete množstvo fotografií, kedy ľudia fotografovali bohostánok, čašu, adoráciu. Sú takéto zbierky fotografií, kde ten kalich, v ktorom je Eucharistia, úplne žiari, kde vychádza z neho veľké svetlo. Či u katolíkov, aj u pravoslavných. U pravoslavných takisto vieme, že je to sesterská cirkev, ktorá má apoštolskú postupnosť a tam je tiež práva Eucharistia. Takže takisto som videl veľké množstvo fotografií, ktoré takisto hovorili o tom, že aj počas pravoslavnej liturgie, hej, vlastne takisto, hej, že ten kalich žiaril, vychádzalo z neho veľké svetlo. Bolo zjavné, že to není svetlo slnečné ani nejaké iné, ale proste bolo vidno, že tá žiara vychádza práve z toho kalicha. Koľkokrát aj tí samotní démoni, hej, oni aj povedali, že, hej, že páli ma to, hej, vychádza svetlo z tej Eucharistie. Bol som aj svedkom toho počas tej korony, všelijaké veci sa diali, zaiste viete.
dávalo sa príjmanie aj na ruku a u mnohých to zostalo, mnohí to aj zneužívali. Nie len, že krádli hostie pre všelijaké obrady, rituály satanské, i také veci sa stávali. Hoď to sa dialo dávno predtým aj na západe, ale dialo sa aj to, že mnohí ľudia, nevieme z akých príčin, ale zobrali tú Eucharistiu a potom ju kdesi zahodili, vyhodili. Nevieme, prečo išli do chrámu, prečo išli ku Eucharistii, prečo ju brali do rúk, ale stalo sa aj na Slovensku, že nie sú to ešte, poviem tak, preverené veci. Nebudem ani hovoriť, že kde to bolo, ale stalo sa na východnom Slovensku v jednom chráme, že kňaz tam našiel pohodenú Eucharistiu po skončení svätej omše. Žiadne iné Eucharistie, alebo teda hostie sa nerozdávali, čiže nemalo tam čo byť, ale po skončení omše na konci pod lavicami tam kostolníčka našla pohodenú Eucharistiu, tak zavolala kňaza. Kňaz ju teda zobral a dal do misky, aby sa rozpustila vo vode, ako predpisujú liturgické predpisy, ale o niekoľko dní zistil, že tá hostia sa vôbec nerozložila, ale že sa premenila na červenú krvavu. Tak vlastne nevedel, čo s tým robiť, ako ďalej, tak vlastne zavolal jedného kresťanského lekára, ktorý je patológ, ktorý má k tomu nejaké teda lekárske oprávnenie, či výbavu, výstroj, a teda požiadal ho, nech preskúma, že či to môže byť eucharistický zázrak, či to nie je eucharistický zázrak, či to naozaj premenené telo, ľudské telo, alebo prečo je to červené, krvavé. Tak vlastne to dal tomuto lekárovi na preskúmanie. Medzi tým sa to vlastne dostalo aj ku mne. A tak som to vlastne zobral, bola to taká sklenená nádobka, do ktorej vlastne zliali tú vodu z tej misky, a v ktorej teda bola tá Eucharistia, tú vodu zliali, takže tá Eucharistia sa prilepila na to sklo. Tak som povedal, že dobre, zoberiem to a použijeme to pri modlitbách oslobodenia či exorcizmu a budeme vidieť, že teda, či vôbec na to ten zlý nejak reaguje. No a bez toho, že by to tí posadnutí alebo sužovaní ľudia nejakým spôsobom vedeli, vnímali, pri exorcizmoch občas beriem relikvie a prikladám ich na chrbát alebo na hlavu toho človeka. Oni si to už zvykli, že takto to zvyknem robiť. No a vtedy som vlastne tak nezobral relikvie, ale zobral som tú sklenenú fľaštičku, v ktorej bola tá Eucharistia, tá, teda, ktorá bola pohodená, vyhodená, ktorá sa začervenala. A som ju priložil na ten chrbát. A potom tí služovaní hovorili, že oče, neviem, čo ste tam mali, za aké relikvie, ale to taká sila z toho išla, také obrovské teplo, taká páľava, že môžete mi povedať, že čo to boli za svätí? Hovorím, že nie, neboli to svätí. Hovorím, bol to Pán Ježiš v Eucharistii. Eucharistii, ktorú kto si zahodil v chráme a dali to také misky, aby sa to rozložilo, no sa to nerozložilo, ale sa to skôr premenilo a zatiaľ sa to len skúma, že či sa to premenilo na ľudské telo alebo nie, ale jednoducho bolo zjavne, že to je Eucharistia, a napriek tomu znehodnoteniu, ktorým si prešla, napriek tomu z nej išla obrovská sila, pretože Ježiš tam bol stále prítomný. Napriek všetkým tým okolnostiam, ktoré s tou Eucharistiou boli spojené. Takže preto vlastne aj tá kontroverzia aj s tým príjmaním, hej, na ruku, není najhriešnejšie príjmať na ruku, ale je dôležité, aby sme dávali pozor, aby z tej ruky žiadne čiastočky tej Eucharistie nepopadali na zem. Lebo dneska niektorí vyhlasujú, že toto, čo popadá na zem, že to není Kristus. Je stále platné učenie cirkvi, že Kristus je prítomný v každej, aj tej najmenšej čiastočke. A preto sa pri svätej omši purifikuje diskos. Preto kňaz z tej pateny dáva každú omrvinku dáva do kalicha, aby to potom požil, aby žiadne zrnko nepadlo na zem. Alebo nepamätáme, čo Ježiš urobil, keď rozlámal chlieba a potom povedal učeníkom, že nech pozbierajú aj zvyšné odrobinky chleba, ktoré popadali na zem alebo ktoré zostali po tej hostine. A to hovoríme o obyčajnom chlebe, nie o eucharistickom chlebe. O obyčajnom chlebe. Dneska sa stávajú rôzne veci. Čím je menšia úcta k Eucharistii, tým väčšie znesvetenie.
Pamätám si príklad, ktorý mi rozprávala jedna Slovenka, žijúca v Rakúsku, kde v jednej farnosti kňaz, ktorý bol veľmi aktívny, len nie tým dobrým smerom, chcel ľuďom ako keby sprostredkovať prvotné slávenie Eucharistie. Tak išiel do obchodu a kúpil normálny chlieb. Nepoužil hostie na omšu, ale normálny chlieb z obchodu. Povedzme, že porušil liturgické predpisy, pretože mal mať nekvasený chlieb na omšu. Kvasený môžeme mať my, grekokatolíci, ale tiež ho nemáme z obchodu, kde sú všelijaké chemikálie a neviem, aké všelijaké prídavky, ale si pečieme zvláštny chlieb prosvoru z múky, z droždia, z vody, kúsok soli, to je všetko, čo tam je, nič iné tam nie je. Je jasné, že v nevyhnutnom prípade, tak jak bolo prenasledovanie, väzenie, tak sa používal hociaký chlieb. Ale za normálnych okolností sa má použiť chlieb, ktorý predpisuje katolická cirkev, či pre východný, či pre západný obrad. Nejde už o to, že aký chlieb použil, ale čo sa potom s tým chlebom stalo. On ten chlieb zobral a vlastne počas omše ho teda premenil, konsekroval. A Rakúšania, ktorí neboli zvyknutí na to, že by počas omše mali dostávať chlieb, dostávali doteraz hostiu, ktorú je ľahšie prehltnúť ako nejaký kúsok, keďže toho chleba bolo veľa, no tak on každému dával veľké kúsky, trhal, lámal, ako to bolo, jak sa hovorí, že za čias učeníkov Ježíša Krista, ale tí ľudia neboli zvyknutí, tak niektorí si iba kúsok toho chleba zjedli a nevedeli, čo s tým, tak ktorí to hodili na zem. A tých omrviniek a toho chleba tam bolo obrovské množstvo. A oni išli a šľapali potom. Bol tam poľský kňaz, ktorý tam bol náhodou na návšteve a ten s hrôzou pozeral, čo sa to deje. Ten ani cez strednú uličku, kde sa to príjmanie podávalo, ani nešiel. Ten obchádzal chrám dookola, aby nemusel šľapať po Eucharistii. Bol úplne zrozený z toho, že čo sa vlastne tu robí. A to bolo len pár kilometrov za našimi hranicami. Tie absurdity, ktoré sa diali počas covidu, hej, v rukavicách sväté príjmanie, v obálkach, v plastikových sáčkoch, poštou, no žiaľ Bohu, takéto veci sa diali, hlavne v západných krajinách. Na čo biskupi a kardináli cirkev upozorňoval, že nie, že to bolo nedôstojné, nevhodné, ale to naozaj prekročilo všetky hranice ľudského myslenia, alebo ako to nazvať. Bolo to naozaj nepatričné zaobchádzanie, až to slova, že svetokrádežné. Nebojme sa to takto povedať, že aj takéto veci sa diali, žiaľ Bohu sa diali. Takže práve preto by sme mali aj my prichádzať ku Eucharistii s úctou, s láskou, s dôstojnosťou. A nech akokoľvek vám kňaz podá toto sväté príjmanie, či do úst, alebo do ruky, tak vždy ho príjmať s dôstojne, s čistým srdcom, bez ťažkého hriechu, lebo pri všetkých tých diskusiách sa zabudlo na to, že nie je najdôležitejšie, či to dostaneš na jazyk alebo na ruku, ale že by si mal čisté srdce. O tom sa ako si zabudlo hovoriť. Každý rozpráva len o technickom, hej, ako máme zložiť ruky, ako máme prijať, ale zabudol sa povedať, že jednoducho nemôžeme chodiť na sväté príjmanie v ťažkom hriechu. Mnohí ako si na to zabudli. My vieme, že je prax v západných krajinách alebo aj v Amerike, že mnohí ľudia sa desiatky rokov nespovedajú a napriek tomu chodia na sväté príjmanie. A potom sa čudujú, že sú sužovaní, posadnutí, chorí. Prečo sú chorí? Nehovorí apoštol Pavol na jednom mieste, že kto je a pije telo a krv Ježíša Krista a nerozoznáva, čo je a pije, si pije vlastné odsúdenie a preto je medzi vami veľa chorých a mnohí aj zomierajú, lebo nerozoznávajú telo a krv Ježíša Krista. To je dôsledok toho všetkého. Svetokrádežné príjmanie je dôsledkom toho, že ľudia sú sužovaní alebo chorí, alebo aj zomierajú. Alebo nerozoznávajú telo a krv, nerozoznávajú, že prichádza Kristus, Boh do nášho života. Eucharistia je predsa živý Boh, živý Kristus. Modlíme sa aj v našom obrade. Svätý Ján Zlatoustý hovorí, že aby som neprijal na súd alebo odsúdenie, ale na uzdravenie duše i tela. Tak to máme príjmať, na uzdravenie duše i tela. V liturgii Jána Zlatoustého máme takéto slova.
Takže aj my dbajme na to, aby sme správnym spôsobom prijímali nielen technicky do ruky, a teda tak, že by ani jedna omrvinka nespadla na zem, alebo na jazyk, tak ako nás to naučil anjel vo Fatime, to je asi najlepší spôsob. Počas pandémie sme chodili častokrát do Poľska so slovenským dohovorom a tam nebol problém. Všetci prijímali pokľačiačky a všetci prijímali do úst. A nikto sa nenakazil. Chodili sme do Medžugorja počas pandémie, počas lockdownov a prijímali pokľačiačky do úst. Všetci to prežili. Pretože Ježiš prišiel svet zachrániť, spasiť a nie nejakým spôsobom zničiť. Netreba sa báť Eucharistie, ale treba ju prijímať s čistým srdcom na uzdravenie duše a tela. Keď sme sa pýtali sužovaných, čo im najviac pomohlo pri tom procese oslobodzovania, tak väčšina z nich hovorila, že časté sväté prijímanie. Pamätám si jedného vojaka, ktorý bol paralizovaný, vrátil sa z Afganistanu po nejakej vojenskej misii a z ničoho nič ochrnul, ostal na vozičku a mal množstvo komplikácií, urologické problémy, s tlakom, s cukrovkou, odpadával, všelijaké trombózy, zápaly v tele, do toho paralýza. Ten vyskúšal všetky možné nemocnice, regionálne, krajské, celoslovenské, vojenské, robili mu 10 magnetických rezonancií, CT-čka, a už tí lekári mu povedali, že viete čo, my nevieme, čo s vami. Podľa nás, lekárov, ste absolútne zdravý človek. Všetky výsledky testov, krvi, kumbálka, všetko, ste absolútne zdravý človek. Hľadajte príčinu vašej choroby niekde inde. Už oni mu naznačovali, lekári. My sme urobili všetky vyšetrenia, ktoré sme mohli a vy ste zdravý človek. Ale prečo ste ochrnutí, prečo ste na vozičku, prečo nemôžete rozprávať, prečo odpadávate, my nevieme. Tak vtedy začala táto rodina tento svoj problém riešiť aj duchovne. Najprv teda klasickí liečitelia, hej, táto sféra, hej, duchovne až potom. Takže najprv boli liečitelia, samozrejme nič, ešte horšie sa to zhoršilo a potom teda prišli na modlitby oslobodenia. Modlil sa nad nimi otec Ľubo, dlhý čas, možno, že vyše roka a stále sa zdalo, že nič, že nemá to nejaký progres, tie sa nič nemení, každý bol bezradný, tak ani lekári, ani liečitelia, ani kňazi, ani exorcisti, no čo to je za choroba, taká čudná, divná, nikto si s tým nevedel dať rady. No a potom prišiel na návštevu jeden exorcista z Ukrajiny, ktorý viac ako 30 rokov slúžil tejto službe, reholník, naozaj taký muž duchovného života. A ten, keď sa nad ním modlil, tak vlastne ten chlap sa postavil z toho vozíčka. A na konci tých modlitieb ten otec Onufri hovorí, že cítil som zlobu až do špiku kosti, ktorá išla z toho človeka, čo bol na vozíčku. No pre všetky to bol taký zázrak, že vôbec sa postavil z toho vozíčka a vtedy vedeli, že je to naozaj duchovný problém a že treba ísť práve týmto smerom, duchovným smerom. Tak ďalej chodili na modlitby, potom začali chodiť ku mne na ďalšie modlitby, aj ku mne chodili vyše roka, ale postupne, aj vďaka tým exorcizmom sa to teda začalo zlepšovať. Rôzne situácie sme zažili, navonok ten človek nemal žiadne reakcie. Ako vojak sedel, jak taká krepľa. Keď poviem, viete, čo je krepľa? To je taký zemplínsky výraz, pampušik, koláčik, ja neviem, pečené šišky. Takže si tam sedel, jak taká pečená šiška, proste jak vojak, hej. Tak sedel od začiatku do konca 3 hodiny, ani brvou nemihol, ani sa nekolísal, ani s ním netriasl, nič. Hej, už jeho manželka pochybovala, je posadnutý, no všetci tí posadnutí sa tam váľajú po zemi, kričia, vrieskajú, skrekajú a ten je chlop nič. Má chodiť, nemá chodiť, hej, a on tam stále iba takto sedel. No ale predsa len raz aj u ňoho došlo, hej, že raz pocítil taký obrovský chlad, triašku a potom to z neho všetko odišlo preč a sa to uvoľnilo.
No a potom bolo zaujímavé, že keď sme sa rozprávali, že čo mu najviac pomohlo, či to boli exorcizmy, či ja neviem, nejaké iné zvláštne modlitby, alebo spovede, alebo Eucharistia, on povedal, že jednoznačne Eucharistia. Ja som nastojil na tom, že by chodil pravidelne, raz týždenne na tú spoveď, ako posadnutý, ale zároveň by chodil čím častejšie na Eucharistiu. On vravil, áno, oče, každodenná Eucharistia bola mojou najväčšou posilou v tomto mojom trápení. Každodenná Eucharistia. Keď som nechodil na Eucharistiu, dneska ani tu nesom. Tam chodili sanitky trikrát do týždňa do ich príbytku, odpadával, nevedeli mu nastaviť inzulín, aj keď dodržiaval dietu, cukrovka skákala hore, dole, množstvo problémov všelijakých, tí lekári už boli absolútne bezradní, nevedeli ani ako ho ratovať, ako ho zachraňovať a každodenná Eucharistia mu bola posilou, útechou, uzdravením v tomto jeho trápení. Takže naozaj platia tie slova, ktoré nám dáva Kristus, kto je moje telo, pije moju krv, má v sebe život a ja ho vzkriesím v posledný deň. Ja ho vzkriesím. Kto je moje telo, pije moju krv, má v sebe večný život. Takže ak chcete mať život večný, ak chcete byť skriesený, ak chcete byť oslobodený, uzdravený, tak proste bez Eucharistie sa to nedá. Eucharistia to není odmena, že raz za mesiac pôjdem na tú svetú omšu a vtedy vlastne príjmem za, ako odmenu za dobré skutky. Nie. Veď Ježiš nám dáva Eucharistiu na odpustenie hriechov. To znamená, tie každodenné hriechy, každodenné slabosti, cez tú Eucharistiu sú zmazané. Každodenné hriechy. Ale tie ťažké hriechy musíme vyznať práve v sviatosti zmierenia. Panna Mária hovorí v Modrej knihe, že aby sme sa spovedali každý mesiac, ale kto chce ísť do dokonalosti, nech sa spovedá každý týždeň. Máme sa spovedať každý mesiac, ale kto chce ísť do dokonalosti, nech sa spovedá každý týždeň. Pozrite sa na svätého Šarbela. Viete, koľkokrát sa spovedal? Koľkokrát? No každý týždeň. Bol horší hriešnik, ako ste vy ostatní? No veľmi pochybujem. Či vy ste svätejší, ako je on? Pochybujem. On sa spovedal každý týždeň. Jeho telo sa nerozkladá, produkuje olej, miro, zázraky, uzdravenie. Pomáha i počas života, i po smrti. Páter Pio, koľkokrát sa spovedal? Každý týždeň. Blahoslavený Peter Pavol Godič, náš mučeník, prešovský biskup, každý týždeň. Ono je tiež známe, že mal stigmy. Nie som si istý, či vy Česi ste to nespôsobili. Lebo keď bol vo väzení, tuším, v Ruzinove, tak tam v tom väzení, keď mu nedávali jesť, piť a sa musel teda nútene postiť, tak myslím, že to bolo práve tam, kde teda na istý čas mal stigmy a diali sa ďalšie veci, teda tí bacharovia, strážcovia videli, ako sa pri modlitbe vznáša, ako levituje, ako sa zámky na celé otvárali. To už neviem, či to bolo v Leopoldove, ale myslím, že tie stigmy začali práve tu, kde si v Ruzini. Takže vyrábate mučeníkov. No a tento blahoslavný Peter Pavol Godič, tak on sa každý týždeň postiel. A týždeň pred smrťou on vedel, Boh mu to vyjavil, že kedy zomre, že zomre na deň svojich narodenín, tak sa spovedal posledný mesiac, každý deň sa spovedal. Svätý Leopold Mandič, koľkokrát sa spovedal? Každý deň. On bol veľký spovedník, patron tiež spovedníkov, každý deň hodiny spovedal, ale aj sám sa každý deň vyspovedal. Takže čo z toho pre nás vyplýva? Ešte tiež by sme mali možno, že nájsť si nejaký ten vhodný spôsob,
keď hovoríme, že Ježiš, Mária a Lokok hovorí 9 prvých piatkov, a teda aj raz mesačne sa spovedať. Panna Mária vo Fatime hovorí, raz mesačne sa spovedať. V Medžugorí nám to Panna Mária hovorí, raz mesačne sa spovedať. Raz mesačne je nevyhnutné minimum, aby sme sa vyspovedali. Raz mesačne je minimum. Ale ak chceš napredovať v duchovnom živote, ak chceš ísť ku svetosti, dokonalosti, tak potom skús nasledovať možno, že príklad aj tých svätých. Či Gojdiča, či Pátra Pia, či Šarbela, alebo Leopolda Mandiča, alebo Panny Márie, ktorá hovorí, že ak chceš ísť ku svetosti, dokonalosti, spovedaj sa každý týždeň. Ja hovorím tým svojim ľuďom, teda, ktorí prichádzajú na modlitby, ktorí nemáte problémy raz mesačne, ktorí ste súžovaní, alebo cítite, že sú na vás nejaké väčšie duchovné tlaky, kliatby, mágia, máte nejaké duchovné problémy, tak choďte aspoň dvakrát do mesiaca, raz za dva týždne. A tí, ktorí sú posadnutí, každý týždeň. Každý týždeň pre posadnutých odporúčal aj otec Gabriel Amort. A naozaj to pomáha, naozaj to pomáha. Takže takáto pravidelná spoveď a adekvátne sväté prijímanie nám môžu veľmi pomôcť v tom duchovnom boji, aby sme sa očistili, aby sme sa oslobodili, aby sme sa uzdravili práve skrze Najsvätejšiu Eucharistiu. A práve pred ňou, keď potom takto kľačíme, významne prosíme, tak potom prichádzajú tie uzdravenia. Katarína Emerichová na jednom mieste tiež tam hovorí, keď hovorí o Elizejovi, ktorý bol poslaný, aby vzkriesil mŕtvého syna tej ženy, vdovy. A Katarína Emerichová tam hovorí, že on si ľahol na mŕtvú postavu toho chlapca v tvare kríža, hlavu na hlavu, nohy na nohy, ruky na ruky, tvár na tvár, vykonal pokánie a zmierenie za hriechy rodičov, ktorí sa oni dopustili hlavom, srdcom, rukami, nohami a tak spôsobili chlapcovú smrť. A potom skrze modlitbu a vieru vdýchol do neho život a uzdravenie. Keď som čítal túto knihu, to som už bol v takom štádiu, že už som tej Emerichove veril, že keď bola pravda to, čo napísal, aj toto bola pravda, aj toto bola pravda, tak aj toto musí byť pravda, ne? No, na to som sa neodvážil, že by som si ľahol na mŕtvu postavu chlapca, to nie. Až taký frajer nie som. Moja viera je veľmi malá. Ale odvážil som sa teda si kľaknúť pred Eucharistiu a spolu s ľuďmi, pred Eucharistickým Kristom, odprosovať za naše hriechy a modli sa za ich uzdravenie. A môžem povedať, že boli sme svedkami naozaj mnohých uzdravení, obrátení, oslobodení, keď sme sa takto modlili pred Kristom a sme odprosovali, zriekali sme sa, odpúšťali sme si, obnovali sme si tieto krstné sľuby a tak sme sa modlili za uzdravenie. A takisto bolo množstvo svedectiev tých ľudí, ktorí vlastne pocítili toto uzdravenie, toto oslobodenie, toto požehnanie. Preto není najdôležitejšie behať za exorcistami. Behať máte za Ježišom Kristom v Najsvätejšej Eucharistii. On lieči, on uzdravuje, on oslobodzuje. A to, čo je potrebné, aby sme pochopili, že on je prítomný na každej svätej omši, v každom jednom svätom prijímaní. Aj keby to bol, neviem, aký nehodný kňaz, nie sú dôležité jeho hriechy. To už dávno poriešili všetky ekumenické koncily, že vlastne, keby ten kňaz bol nehodný a ťažko hriešný, ale vždy bude pravoplatne premieňať, vždy bude tam Kristus prítomný, pretože to nie kňaz premieňa. Kňaz koná in persona Christi, teda v mene Ježiša Krista. Ale kňaz, ktorý koná in persona Christi, sa modlí a v čase tej epiklezy zoslania Svätého Ducha, Duch Svätý zostupuje a Duch Svätý premieňa ten chlieb na telo a krv Ježiša Krista. A my to vlastne sme svedkami, že mnohí kňazi, ktorí zapochybovali, tak vlastne boli svedkami tých eucharistických zázrakov. Jeden z najviac skúmaných eucharistických zázrakov v Taliansku, v Lanciano, počuli ste, boli ste? Lanciano. Lanciano, Lanciano.
eucharistický zázrak z 9. storočia, veľmi teda akože vedecky skúmaný, a ten vlastne vznikol vtedy, keď kňaz, ktorý slúžil svetu omšu, zapochyboval o tom, či je tam naozaj prítomný Kristus. A práve vďaka tomu, tej jeho pochybnosti, tej jeho nevere, Boh nakoniec dovolil, aby sa to ukázalo, a tá Eucharistia sa teda premenila, a on zrazu až odskočil do oltára a ľudia videli, že zbledol a úplne premenený tam stal, úžasnutý, že má kalich plný krvi a na tej patene, že má tam krvavé telo. A ľudia prišli, aby sa pozreli, čo sa stalo, a videli to isté. To bolo koniec 9. storočia. V tom čase nemali žiadne vedecké metódy, aby to mohli preskúmať. Keby to kňaz chcel sfalšovať, aby tam dal nejakú zvieracú krv, alebo nejaké meso, hoci koho, mohol by tých ľudí oklamať. Prešlo prakticky 1100 rokov, prešlo až do tejto dnešnej doby, a tento zázrak, už to je zázrak, že vydržal do dnešných dní, že není v žiadnej... Není vákuovo chránený, není super mraze zakonzervovaný. Už dávno by sa tie kúsky chleba alebo kúsky toho mesa rozpadli na prach. Ale to, že trvajú do dnešného dňa, už to je samotný zázrak, ktorý veda nevie vysvetliť. Ale keď ho skúmali, tento zázrak, tak zistili, že jednak je tam tá istá krv, ktorá je na Turínskom plátne. Tá istá krv, ktorá je pri všetkých ostatných eucharistických zázrakov, AB, ktorú mal Ježiš Kristus. Zistili, že sú tam biele krvinky, ktoré môžu byť iba v tele živého človeka, nie v mŕtvom mese. Biele krvinky sú prvé, čo sa vlastne odumne po našej smrti, hej, a tam sú vlastne prítomné, ako keby Boh chcel povedať, že ja som živý Boh, nie som mŕtvý Boh, ale to je živá Eucharistia, ja som stále živý. A potom vlastne my vieme, že fyzika stále platí, že 1 a 1 sú 2, 2 a 2 sú 4. Ale v danom prípade, v tomto eucharistickom zázraku, to vôbec neplatí. Je tam niekoľko kúskov tej Eucharistie, a keď každý jeden zvážite osobitne, poviem príklad, jeden kúsok má 5 gramy, zoberiete druhý kúsok, aj druhý kúsok má 5 gramy, ale keď ich zvážite spolu, tak majú 5 gramy. Nemajú 10 gramy, majú iba 5 gramy. Zoberiete tretí kúsok a ho považite, a tiež má iba 5 gramy. A spolu je to 5 gramy. Zoberiete 4 kúsky Eucharistie a spolu majú iba 5 gramy. Proste matematika, fyzika tam nehrá žiadnu úlohu. Je to absolútne nepochopiteľné, nevysvetliteľné. Ten zázrak trvá do dnešného dňa a v dnešných časoch ho vedci skúmali. Tí najpoprednejší vedci z Talianska a zo zahraničia, lekári, biológovia, fyzici, chemici, zo všetkých vedných odborov. Boh nám aj cez tieto zázraky hovorí, že je stále reálne prítomný. A to nie sú len zázraky, ktoré sa udiali kedysi dávno. Nie tak dávno v Poľsku boli dva eucharistické zázraky. A Boh dokonca urobil tak, že tá hostia, ktorá bola tiež vyhodená a potom bola do misky, aby sa premenila, tak kúsok, okraj hostie, ostal upečený chlieb a vnútro sa premenilo na krvavé meso, ľudské meso. A tie dva substancie, chlieb a meso, sú navzájom prepojené, prepletené tak, že sa nedajú oddeliť. Je zjavné, že nikto to nemohol urobiť. Nemôžete mať živé meso a upečený chlieb bez toho, aby sa to jedno alebo druhé neovplyvnilo. V Mexiku bol eucharistický zázrak, v Nemecku, v Spojených štátoch amerických. Množstvo eucharistických zázrakov. Netak dávno bol blahorečený chlapec, blahoslavený Karol Akutis, ktorý ako dieťa ho tiež fascinovali eucharistické zázraky. A preto zobral svoju kameru, fotoaparát a začal skúmať tieto eucharistické zázraky. Ako chlapec všetko ich zdokumentoval do najmenších podrobností. Vytvoril výstavu a vďaka tejto výstave vznikli aj knihy. Dneska je tento chlapec blahorečený, a my tiež na Slovensku, neviem ako u vás v Čechách, ale na Slovensku tiež vznikla taká hrubá kniha o eucharistických zázrakoch vďaka tomuto chlapcovi. Koľko dôkazov chceme, že je tu na prítomný Kristus? Koľkokrát ešte Boh sa musí premeniť? Koľko svätých nám musí poslať? Terezia Neumannová 51 rokov
pardon, Marta Robinová, rakúska mistička, 51 rokov žila len z Eucharistie. Nejedla, nespala, mala stigmy, krv z nej odchádzala, nechudla, neschudla ani jeden gram. Odkiaľ teda polstoročia, 51 rokov, polstoročia, mala silu žiť táto žena? Čia bola tá krv, ktorá z nej ustavične vychádzala? Perpetuum mobile, ne? Veď to predsa neexistuje. Ale Bohu nie je nič nemožné. Katarína Merichová 30 rokov takto žila z Eucharistie. V Španielsku nepoznám tú sveticu, možno mi pomôžete. Viem, že sa volá Alexandra, 16-ročná dievča. Mala úraz, kde si vypadla z okna, ťažko ochrnula, bola v nemocnici a tam, keď sa modlila, tak prišiel ku nej Ježiš a jej povedal: Alexandra, od dnešného dňa bude žiť iba z Eucharistie. Len z Eucharistie. Na svedectvo všetkým tým ľuďom. 8 alebo 10 rokov len z Eucharistie takto žila. Hovoríme o roku 1920-30, nejak takto. Takže Boh má svoje prostriedky, ako nás zachrániť, ako nás spasiť. A preto je veľmi potrebné, aby sme aj my s veľkou úctou, láskou, dôverou, s čistým srdcom pristupovali ku Eucharistii. Svätý Šarbel do obedu aj 2, aj 3 hodiny sa pripravoval na svätú omšu, posluhoval, pripravoval sa, modlil sa, adoroval, až potom sám pristúpil ku Eucharistii, aby ju dôstojne čo najlepšie prijal vo svojom srdci. Je zrejme, že my nemáme toľko času, aby sme možno, že ako mnísi, reholníci, tak dlho zotrvávali v nejakých tých prípravných modlitbách, len tým chcem poukázať, že ako veľmi si cenil túto Eucharistiu a ako žil, tak aj zomrel. Šarbo zomiera práve pri slávení svätej omše s hostiou v rukách, kedy drží Krista. A viac sa ho nechce pustiť. On úplne splynul s Kristom práve počas tejto obete. Eucharistie, jak hovorí Ježiš Faustine, je obeta. Tak aj my dávajme sami seba ako obetu za tento svet. Príjmame Eucharistiu, aby v nás Kristus prebýval, aby nás Božia láska ochraňovala, spaľovala, očisťovala, aby sme sa my sami premieniali, aby sme sa stávali svetejšími, čistejšími, dokonalejšími. Bez Eucharistie to jednoducho nejde. Eucharistia je strom života, ktorý Boh zasadil do nás, pre nás, aby nás oživovala, aby nás posvedcovala. A my teraz v tejto hodinke milosrdenstva poprosíme Ježiša, aby skrze túto korunku, aby vstúpil do nášho srdca, aby vylial aj na nás balzám svojho nekonečného, nesmierneho milosrdenstva, aby nás očistil, oslobodil, uzdravil, aby nám preukázal svoje veľké a nesmierne milosrdenstvo. Už pár sekúnd z tvojho života môže zmeniť iným svet. Zdieľaj toto video a staň sa aj ty šíriteľom dobra vo svojom okolí.